Chystáte sa už aj vy na vianočné pečenie? Pretože ak áno, mám pre vás skvelé darčeky a aj pre seba, aj pre vašich blízkych. Samozrejme tých, ktorých máte radi, hej, tých, ktorých nemáte radi, tak im určite tieto krásne veci nekupujte, pretože toto sú skvosty, ktoré si zase nechajú na niekoľko ďalších sezón. Je to na týchto stojanoch, v tých najlepších vybraných predajniach po celom Slovensku, takže zapamätajte si, fixujte túto tvár a tento stojan. A na týchto stojanoch nájdete naozaj všetky veci, ktoré sa vám zídu do kuchyne, nielen teda pri pečení, ale aj varení. Sú tam rôzne chňapky, sú tam zástery, sú tam tieto podložky na krajanie, sú tam lyžičky, sú tam vykrajovatka, sú tam formičky všelijaké. A ja, čo držím v rúčke, je krásna kolekcia, ktorá je úplne novúčička, je inšpirovaná mojim obľúbeným filmom. Nie je to Blbý a blbší, je to Sám doma. A sú to takéto krásne termosky, alebo aj na týchto chňapkách to nájdete. A ja som z toho, že úplne unesená. Takže to sú také tie malé drobné radosti, ktoré môžete už pred Vianocami dávať